Poprvýkrát v histórii sa svetová populácia stáva viac mestskou než vidieckou. Mestá sú centrom ľudskej činnosti, rastu a technologického potenciálu, ale aj príčinou vyčerpania a neudržateľného hospodárenia s energiou. Budovy sami o sebe tvoria približne 50% spotrebovanej energie celosvetovo a tým priamo prispievajú k globálnemu otepľovaniu. Významná časť tohto nadmerného spotrebovania energie zodpovedá použitiu klimatizácie. Na základe konvenčných technológií je ekonomická a environmentálna cena, ktorú platíme za túto klimatizáciu, neudržateľná. Alternatíva k týmto konvenčným modelom je poskytnutá priamo prírodou. Táto alternatíva je chladiaci systém Biocool, založený na prírodnom javisku morského vánku. V súlade s fyzikálnymi zákonmi sa voda tendenciu odparovať, pričom absorbuje energiu z okolitého vzduchu, čo následne znižuje jeho teplotu. Chladiaci systém Biocool optimalizuje tento prirodzený proces pomocou technologických inovácií. Vzduch sa cirkuluje cez distribútor a nasáva sa do vysokovýkonných filtrov s medovou plástovou štruktúrou. Filtre optimalizujú vzduch na chladenie chladiacou kapacitou vzduchu prechádzajúceho. Ventilátor poháňa vzduch v skrini zariadenia. Inovácia kombinuje nízku spotrebu energie a tiché prevádzkovaním s redukciou hluku a energetickou efektivitou. Systém je navrhnutý tak, aby chladený vzduch nebol recyklovaný, čo umožňuje ponechať dvere a okná otvorené, aby sa neustále odvádzal zatuchnutý vzduch. Nevyužívajú sa žiadne plyny, preto je zdravý a ekologický. Dodávaný vzduch s presnou vlhkosťou je vhodný pre rôzne aplikácie vďaka neustálemu čerstvému vzduchu. Biocool ponúka ďalšie možnosti pre vnútorné čistenie, vrátane automatického odvodňovania, sušenia filtrov a exkluzívneho ozonizátora s energetickou spotrebou podobnou ventilátoru, čo zodpovedá až o 80% menej ako tradičné klimatizácie. Biocool môže byť vybavený Smart City Cooler pre zvýšenie efektívnosti a výkonu pomocou diaľkového ovládania. Smart City Cooler umožňuje plnú kontrolu zariadenia. Prevádzkové jednotky môžu byť prepojené, aby prijímali, reagovali a zaznamenávali informácie o incidentoch v reálnom čase, čo zabezpečí správnu údržbu a optimalizáciu strojov bez ohľadu na klimatické podmienky. Systém ovládateľný z akéhokoľvek počítača. Stiahnite si bezplatnú aplikáciu z našej webovej stránky. Biocool nie je len prírodný systém na riadenie klímy, ale aj vízia udržateľnej budúcnosti, energetickej účinnosti a úspor, čistej, integrovanej automatizácie domácnosti, odrážajúca výzvy architektúry 21. storočia. Prírodná odpoveď na našu potrebu klimatizácie. Morský vánok tam, kde ho potrebujete.